Občianske združenie Mier Ukrajine organizuje v slovenských mestách ďalšiu sériu protestov. Tento piatok 24. januára sa bude protestovať aj v Nitrianskom kraji, o 17. na námestí v Nových Zámkoch a o 18. na pešej zóne v Nitre. Prehovorila manželka atentátnika Juraja Cintulu a vysvetlila, prečo chcel ísť z psychiatrie radšej na celu. O presun mal požiadať sám a súd mu vyhovel. Rodina ho však mala varovať, že preloženie do cely nemusí byť najlepším riešením, čo sa aj potvrdilo. Kataster spustil novú internetovú stránku s aktuálnymi údajmi, na ktorej si občania môžu overiť ich správnosť. Úrad zároveň upozornil, že stránka môže byť kvôli vysokému záujmu verejnosti dočasne nedostupná. Ak sa tam neviete dostať, treba to skúsiť neskôr. Viac aktuálnych správ z diania v Nitrianskom kraji nájdeš na nitrak.sk.